Tak toto je chlebník a v ňom je... Že by chlieb? Robím môca v reštaurácii, chlieb poznám. A dokonca ho viem aj natrieť. Zázrak. To verím, že viete. Ale problém je v tom, že Hanke treba odrezať kôrku inak. Inak ho tá kôrka zje? Dobre, jasné. Natrieť, odrezať, zjesť, spať. Ešte predtým umyť zuby. Detskou pastou. To bude asi preto, lebo je dieťa však. Vy ste šikovná, ale ja to hovorím kvôli množstvu pasty. Keď jej dáte veľa, vypluje to. Ja som ako malá pastu jedla. Tak by som ju to mohla naučiť a bude po probléme. Nie, to netreba. Vy ju nič nemusíte učiť. Úplne stačí, keď budete dodržiavať to, čo som vám napísal. Dobre, budem hádať. Má umyté zúbky a potom si dá pyžamko s princeznami. Nie, s nosorožcom. Nie, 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 s jednorožcom. Pyžamko si vyberie sama. No, aspoň niečo, toto si určite zapamätám. Dobre, keď pôjde spať, treba jej vyvetrať. Vyvetrať a zavrieť okno, nech neprechladne. Super. Ja viem, je toho veľa. Ale vôbec nie. Nebojte sa. Všetko som označil. Pozrite. Červenou sú veci, ktoré Hanka nemôže jesť. A zelenou sú povolené veci. Tofu. A čo? Veď je to zdravé. Neverím, že existuje nejaké dieťa, ktoré zje tofu dobrovoľne. No to samozrejme nie. Musíte jej to skryť do jedla, ktoré má rada. Napríklad špagety. Tie zbožňuje. No, špagety, kečup, to stačí, nie? Pozor, ešte sú tu oriešky. Na tie je silne alergická. Ale keby sa predsa len stalo, že ich zje, v ruksaku má epipero. Treba je to hneď pichnúť. No, konečne niečo dôležité. Počkajte, ešte tu máte červenou vyznačené povinnosti. Modrou sú denné rituály a keď sa to prekrýva, je to vyznačené fialovou. A keď splní tento bod, upratanie izby, zaslúži si cukrík. Drsná. Len sa snažím mať vo veciach poriadok. Výborne. Tak to si zaslúžite cukrík. Zasneš, ja ťa zabalím, čo skrývaš, všetko odhalím, veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na mňa.